Ešte vy ste vedro? Nie! Nie, to je to. Daj ešte. Počkaj. Tukši to. Nie na nás. Tak na Veľkú noc akože vznikala vždy taká tradícia, aby dievčatá boli zdravé počas celého roka. Tak sa vždy chlapci zišli, aby ich pekne okúpali, vyšibali, aby boli zdravé, pekné a tak no. Nie je problém, že napriek tomu, že už máme 21. storočie stále v krojoch, nerobí vám to problém poobliekať sa takto? Absolútne nie, nás to úplne teší, to dedíme od našich starých rodičov, prastarých rodičov, aby bolo táto tradícia zachovaná, aby to nikdy nevymrelo. Takže tá hrdosť stále je. Hrdosť stále je a aby sa proste takáto tradícia zachovala, aby nebolo len úplne moderný svet. Aj dobrovoľní hasiči sme tu a takto všetko dokopy. Už väčšinou len faninky, no, ktoré nás podporujú a aj tieto dievčatá zo súboru nás chodia vzájomne, sa chodíme teda podporovať. My na súbor, oni nás zase na súťaže a tak. Krovic niesol, bol na to pripravený a teraz visí a schne. To je láska.